späť. Ja, no, Juráš. Ja Adam a.k.a. Noxius a tu Mario a.k.a. Traged. Tragedius. Traged a sme tu späť s našou rekapituláciou, čo sa stalo na E3. Pokiaľ ste ešte nevideli naše video o Microsoft konferencii, tak si ho pozrite tu. Prečo tam? Tam dáš on. Ne, tu. Ja. Dobre, tak tam. Ne, tu. Aj tu. Všade. Proste, tu kliknite. Tam. Presne tam, áno. Tu kliknite. A teraz ideme na Unity, ne. A teraz ideme na Ubisoft, no. Práve čo nebolo oznámené, povieme, tak to bolo Assassin's Creed Comet. Comet, áno. Comet, čo sa dobre číta. Vlastne čo mal byť Assassin čisto na staré konzoly, čiže Xbox 360 a tak. Ale prekvapivo nebol oznámený. Ale on už bol oznámený. Áno, ale jeseň. Nevieme o ňom nič. To má byť prekvapenie. Ja, to má byť prekvapenie. Surprise. Potom to bude voľaký bullshit. No, takže Namiesto toho bol ukázaný gameplay hry Assassin's Creed Unity. A konečne sme sa dočkali. Sice to trvalo rok od vydania konzoly, no next gen konzoly, ale konečne sme sa dočkali next gen titulu. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ja neviem, konečne asi to pochopili, čo ľudia chcú. Jakže next gen titulu, akože... Uvidíš gameplay, ty si nevidel gameplay? Videl som gameplay. No, tak. Toto je vo Francúzsku, že? Áno, a nový Assassin sa odohráva vlastne vo Francúzsku počas francúzskej revolúcie, čiže si myslím, že príbeh bude špičkový. Lebo to bude o francúzskej revolúcii. Pozor, to nebolo to Francúzsko, čo všetko vzdávalo. To bolo ešte to dobré Francúzsko, keď ešte zabíjali ľudí. Keď ešte gilotiny boli, ja neviem. Keď ešte vymysleli gilotiny. Pozri sa na to, to je úplne plynulé. To máš úplne plynulé pohyby. Nejako v starých. Áno, ale čo som chcel. A konečne, počkaj, wait for it. Konečne môžeme preskakovať. Ale kúkni sa aj koľko tu vidíš proste. Aj veľa ľudí tam je, no, koľko ľudí som tu už nikdy nevidel v Pokémonoch. No vlastne sme sa vrátili k tej príbehu, vlastne bude sa odohrovať vlastne období tej revolúcie. A vlastne si myslím, že príbeh bude premakaný, pretože Ubisoft je francúzska firma. A áno, ona je francúzska, v základe má Francúzsko, ale má ako v Amerike, ale v základe je francúzsky. A proste si neviem si predstaviť, že by to dokorili svoju vlastnú históriu. Nemáš ten druhý gameplay, kde boli 4? Tu budú. Aj. To ako pokračuje. Samozrejme, tu, aké napríklad môžeme teraz vidieť, je, že konečne môžeme chodiť už aj do budov. Samozrejme, to nebude do všetkých, ale do väčšiny sa podľa mňa bude to kooperácia. Presne až pre 4 hráčov. No. Samozrejme, väčšina misií bude singleplayerová, ale niektoré budú aj kooperatívne, ale Ubisoft povedal, že aj tie kooperatívne budete môcť hrať singleplayerovo, ale že bude o dosť jednoduchšie ich vyhrať. A singleplayerové sa nebudú hrať kooperatívne? To neviem, ale na to sa ani nevyjadrili. Ako oni ukázali hlavne tú kooperáciu, pretože podľa mňa keby ukázali iba samostatný singleplayer, tak by tam nemali čo nové ukázať, vieš. No. Ďalej je, že úplne odstránili multiplayer. Prečo? Neviem. Namiesto toho to akože bavilo. Áno, ale namiesto toho pre mňa to bolo úplne nepochopiteľné. Ale ten multiplayer v podstate, ten kooperáciu mód má hrať vlastne ten multiplayer. A ja sa ani nečítam, radšej tam budem mať kooperáciu než multiplayer. Jasné. Víš. Samozrejme budú 4 vlastné asasíny a každý z nich bude mať niečo pre a proti. Jeden bude čisto zameraný iba na silu a silné zbrany a ostatný ďalší bude na agilitu a tak proste, vieš. Tak je to pri každej kooperácii, aby to bolo, nebolo každý. A ďalej čo poviem, grafika je podľa mňa úžasná. A keď som to videl na E3, ja som mal nerdgasm. Ešte stále mám.
A som si dal... A nebol tam predtým aj iný gameplay trailer? Ne, prečo? Ja som videl ešte jeden. Je. Ten som videl, ten som ja nevidel. Tak potom boli dva, áno, toto je čisto na single playerov. Ja som videl ten kooperatívny. No a potom vlastne ste A vidíš, ale tu už sú tí 4. No. Nevadí. Som myslel, že toto je ten kooperatívny. Nie. No tak potom stiahnem ten kooperatívny, to je jedno, alebo to tam. A vlastne to, a ja som si dal zahnať, nie, že musím mať ten kabát jeho, ty kokos, ten je fantastický. Dá sa kúpiť. Ja viem, veď si ho aj kúpiť. Ale ja chcem videl som taký čierno-červený. To som si kúpil, ale ja som si ho Taký dlhý? Áno, ja som si ho kúpil bielo-červený a to bol čisto kožušina, úplne nekvalitný. Ale kožák. Áno. Viem, čo myslíš, ja som si ho objednal. Odkiaľ? Z Amazonu. A ja hovorím o eBay. Aj na eBay to je jedno. Ale na eBay to mal iný typ, a všetci s tým boli spokojní. Áno, a koľko tam stojí? Neviem, ale viem, že to bolo z 3 ešte k tomu. Áno, aj henter môj bol z 3, ale ja som zistil, kde som chybil, ja som spravil chybu, lebo som si to objednal. Potom som si prečítal, že toto není vlastne originál ten kabát, víš. Lebo keby to bol originál, tak by som bol úplne spokojný. Dobre, poďme ďalej. Ďalej Ubisoft predstavil Far Cry 4. No. Čo vlastne všetci predtým než videli, mali obavy, že to bude čisto iba napodobnené na Far Cry 3. A mne sa zdá, potom jak som videl ten trailer, tak mi to tak aj príde. Práve že ne. Práve že nemám tu gameplay trailer, ale bol aj gameplay a nevypadal to tak. Ale myslím ten trailer tak vyzerá, že proste ideš do Himalají, čo sa chvíľku vidíte. Vlastne, čo sa týka príbehu, tak v podstate nebolo ešte nič oficiálne povedané, ale unikli, že vraj voľaké správy, že vy budete vlastne hrať za syna hlavného záporáka, a váš dôvod, prečo ste vlastne došli tam, bolo, že vaša umierajúca matka vás o to požiadala. A ďalej neviem, čo tam určite to zase bude, že ho bude musieť zabiť, no. Typické. A zase tam bude nejaký psychopat? On sám o sebe je psychopat. Ozaj, jak sa ti páči ohľadom? Hlavne nový záporak. Celkom zaujímavý vyzerá ako z nejakého japonského filmu. Alebo z nejakej K-popovej skupiny. Není Aziat, keby bol Aziat, tak by vyzeral ako z nejakej K-popovej skupiny. Veď tá Himáleje sú kde? Ale myslím, že nevyzerá tak ako oni. Mne pripadá taký gay. Ale sa mi páči, že zasa je taký šialený a dubbing má fantastický. Ďalej, čo by som povedal? To bola tvoja umieracia matka? Čo? Ne. Ďalej, vlastne zase tam budú misie. Zaujímavé je, zase tam budú mať zvieratá, veľa druhov zvierat, takisto ako bolo v 3. Budú tam môcť jazdiť na slonovi. Počkaj, nepovedz mi, že zase keď pôjdem stealthovo nejakú misiu hrať, tak pôjdem vyskočiť tiger a zase ma zabije ten buzerant. Ja neviem, mne sa to nikdy nestalo. Nie v kuse, keď som hral. Ja som väčšinou spravil to, čo sa bude dať aj tuto, že víš, bola tam klietka, bolo tam zviera, tak som strelil a... Áno, ja som vždy plížil po džungli, som išiel v džungli a jediné, čo som už počul, bolo a mŕtvý som bol. To za mňa nikdy stalo. Ďalej... Ale že vyzerá to tak, jak z nejakej K-popovej skupiny ten týpek. Ale ďalej, čo predstavilo na PlayStation, aj tam bol Far Cry, tam vlastne ukázali ten gameplay. Tento? Ne, toto ukázali na... Ja počkaj, to je trailer, jasné. A proste podľa mňa je fantastické, že keď je tam aj co-op misie, sú tam v podstate. A sa mi zdá, že aj celá hra sa bude dať tak co-op hrať. Ale to som si neistý, ale proste, že stačí, aby si ty mal hru Far Cry 4 na PlayStation 4, pozveš cez PlayStation 4 voľakého svojho kamaráda a ten kamarát nemusí mať ani Far Cry 3, aby s tebou hral tú tvoju hru. Ty, jaké dobré. Nemusíš mať kúpenú Far Cry 3, aby si mohol hrať Far Cry 4. Čo som povedal? Presne to si povedal. No, ešte raz. Ty keď máš kúpenú Far Cry 4 a tvoj kamarát ju nemá, tak ty ho môžeš pozvať do hry a on ju môže s tebou hrať aj bez toho, aby mal tú Far Cry 4 kúpenú. Uvedomuješ si práve, že tvoj otec zabil nejakého týpka s vlastným perom?
Ja neviem, či to je otec Howard, či to tak není... hlavný záporák hry zabil nejakého týpka z Peru. No čo? Normálna vec. Do you know? Ty to robívaš normálne, tak v škole, že niekto si ťa dotkne, že... Veď aj Batmanovi to bolo, že chcete vidieť kúzlo? No. Jak to bolo? Že nechám túto ceruzku. Ne to, ale do you know the definition of the insanity? To povedal Einstein, no? Nie, to povedal Hans. Áno, ale Einstein to... It is when you do the same thing over and over and over again. Nesnáš sa hovoriť po anglicky. Sorry. Dobre, poďme na ďalšiu hru. Áno. Ďalšia hra Just Dance. Ďalšia hra, kde som tak vynikal. Tá, Just Dance 2015. A pozor. Just Dance 2014 to bolo, keď som vás tam všetkých porozbíjal. Dobre, nechaj to tak. Samozrejme budú nové pesničky. Čo sa mne najviac páčilo, tak tam je... Budeš môcť tancovať na... Mobile? Ne. Na muziku od Tetrisu, na melódiu Tetrisu. A vlastne oproti Dance Centralu to si vlastne voľaké novinku a to je, že môžeš hrať taká mobilu. Počkajme chvíľu, nechajme ľudí, nech si to pozerajú. To tam prestriham. Nie. A v podstate môže ich hrať až 62 ľudí zároveň. A môžete hrať v podstate hoci kde. Len potrebujete vlastne nejakú obrazovku, napríklad televízor, notebook alebo druhý telefón, kde si pustíte tie tanečné pohyby, alebo keď viete tanečné pohyby naspamäť, tak nemusíte mať, ne? No. Ja si každý vie tanečné pohyby naspamäť, akože to je normálna vec. Keď to hráš stále, tak sa to naučíš postupom času, ne? Jak Fiola. No, tak ty si Fiola. A ďalej vlastne je, tá aplikácia by mala byť zadarmo. Čiže, na čo si kúpal Dance Central? Podľa mňa potrebuješ to ešte aj hru mať kúpenú. Nejsem si istý. Podľa mňa nemusíš mať. A zober si to, že... Všimol si, že tam je človek, čo má gulu na hlave. Ty to hovoríš, ako by to nebolo normálne. No neviem ako ty, ale nechodím po meste s gulou na hlave. Dobre. Ďalej ideme Shape Up. Niečo pre teba, aby ťa to donútilo cvičiť? Náhodou. Cvičím viac ako ty. To je pravda. Ale u mňa to vie aspoň vidieť. Že no. A v podstate toto je príjemné. Zas riečka pre Kinect, ale možno, že to bude aj na PlayStation, neviem. A vyzerá to, je to niečo ako Wii Fit, ale zábavné. No porozprávaj ty o tom. No budete tam cvičiť, ako vidíte, ale... Stále žereš. No. Ale bude to zábavné, lebo máte dôvod prečo cvičiť. Vidíte, máte tam takéto DDR klona, potom tu musíte robiť drepy. To není DDR klona, to máš tvoj. No tam jak tancoval, tak tam bol klon DDR-ka. A také veci, no budete robiť kliky. Proste budete robiť cvičenie, ale donúti vás to, aby voľakú zábavu ste mali pri tom. Ale ako vážne, keď to ukázali na E3, tak ako vážne to vypadalo skvelé. Ja by som si to ako kúpil. Keď si to kúpiš, no, takže dáme súťaž. Kedy to vychádza? Holiday 2014. To je... Teraz, cez prázdniny. Jaj. Zimné? Asi. Dobre, tak keď si to kúpiš, tak dáme v tom duel. Dobre. A vyhrám. Dobre. Som zabudol, že ty musíš robiť Charizard a tiež vrátne prázdne niečo. Prečo tak smutno? Ver si, my to stihneme spraviť toho Charizarda. Dobre, ale teraz sa už poviem o Ubisofte, nie o Nintendo. Slúbi tu to, že to stihneš spraviť. To ti nemôžem slúbiť. Ale aspoň, že sa pokúšaš, ne, že budeš hovoriť však ne. Dobre. Adam, ale vážne. Dobre. Je to na kamere. Dobre, je to na kamere, ja to tam aj dám. Dobre. Ja to ukážem. Ideme na Valiant Hearts. To možno ako prvý na Slovensku Česku vám ukážem gameplay, ty kousel, to som ešte nikdy nevidel, to som náhodou našiel na internete. Vyšlo to už? Ne, ono to ešte nevyšlo. Tak jak chceš na to ukázať gameplay? Lebo tu je ten gameplay. Počkej. Gameplay. To je akorát ten trailer. Ale to je gameplay, to je exkluzíve gameplay od nás. Od Joxcast Kim.
Samozrejme, že je z E3, no. Samozrejme z E3. Vlastne taká zaujímavosť. Je to z prvej svetovej vojny hra. Ne. Áno. Táto hra, áno, ale táto hra už je ako dlhšie vo výrobe a je robená na tom istom engine, ako je robený nové Rayman. A to nedávno, čo vyšla tá hra Knight of Light, alebo ako to bolo? Neviem. Počkaj. Child of Light? Child of Light. Vlastne to sú jediné 3 hry, čo vyšli zatiaľ na tom engine. No. Čo vlastne je robený ten engine špeciálne na to, by to vypadalo takto kreslené. A jak sa volá ten engine? Ty by si to mal vedieť. Ja neviem, ja nepoznám túto hru, neviem na akom je engine. Ja neviem, to je len čo som čítal. Nebol tam názov ten engine. Tá, dostal som ťa, čo? Dostal, dálo, ty kokos. A čo som to... Ja som myslel, že to je o tom psovi, keď som videl trailer na tú hru. Podľa mňa, ono bude ten pes tam dôležitý. Ale v podstate je to z obdobia... Burst House! Je to v podstate z obdobia prvej svetovej vojny. Presnejšie všetky zachované dopisy, čo boli proste z prvej svetovej vojny, sú tam dané. Všetky tie príbehy, je tu vlastne 4 hlavné postavy, ktoré sa navzájom poznajú a proste tak no, prežívajú. A keď dáš vodu do ohňa, tak ti vznikne burst. Čo? Bratwurst. Tam to bolo napísané. A v podstate na tejto hre sa mi hlavne páči to, že postupy, ak budete hrať, tak naozaj tam budete odomykať tie práve dopisy a budete si môcť čítať vlastne, že jak to všetko bolo a podľa mňa toto bude skvelá hra, čo sa týka príbehu aj emócií proste. Že to vážne bude hra. V tom čase už boli foťáky. Ja sa to snažím niečo spraviť seriózne, úprimne a ty mi to takto skazíš. Ale víš, voda, oheň, bratwurst. Ja? Áno, no. Ale proste, ja sa na tú hru hrozne teším. Vidím. Ale podľa mňa to bude umenie, to bude umelecké dielo. Dobre, poďme ďalej, lebo ja sa rozplačím. Nepláč, mama kúpi vegetu. A to už je všetko. Ešte Rainbow Six Siege. Ja, jasne. Rainbow Six Siege vlastne bolo predstavené ako posledné, bolo to vlastne prekvapenie ako Watch Dogs minulý rok, či pred dvoma, keď bol minulý? Ne, 2012. Bol prvýkrát oznámený. No. A rozprávaj ty. Áno, tak veľa ľudí si myslelo, keď videli tento trailer, teda gameplay, že to je pokračovanie pokračovanie hry SWAT, ale ako vidíte, tak to nie je pokračovanie hry SWAT, je to Rainbow Six. Je to 4-player co-op, toto máte tak 5-player co-op, dobre. A ako vidíte, tak toto máte záber z multiplayeru, kde ste 5 hráči ako policajti a 5 hráči ako tí, čo uniesli toho hostagea. Táto hra by sa mala hlavne vlastne mieriť na multiplayer a single player tam možno ani nakoniec nebude. No. Je tam ide hlavne o tú kooperáciu, aby ste... Čiže musíte mať ďalších 4 kamarádov, čo to s vami budú hrať. Áno, lebo pretože keď narazíte na Japoncov alebo Polákov, tak ste v prdeli. Prečo Japoncov? To ma prišlo na mozog. Keď narazíte na Japoncov, tak ste šťastní ľudia. Prečo? Na hociaková zviata. No, to sme trošku odbočili od témy. No, zaoberať sa hlavne tým koopom, ako vidíte, a... stratégiu. Áno. Takže dávajte si pozor, aby ste tam nenarazili na 9-ročné deti, lebo potom zistíte, čo všetko robili s vašimi matkami. To nie je Call of Duty. Už sú všade 9-ročné deti, hlavne na Xbox Live. Áno. No, ako vidíte, tak je to dosť taktická hra. A tu taktizujú a pozerajú sa na seba. Vlastne mali by sme sa dočkať zničiteľného prostredia. Ako za chvíľku uvidíte. Uvidíme. A ktoré určite napomáha v tej stratégii. Samozrejme, zatiaľ čo vieme, tak by sa nemalo
akcia zaoberať iba vnútri doma, ale malo by to byť celá ulica alebo voľaký taký blok. Čiže to môže byť zaujímavé. Ale jediné vlastne čo máme informácie, teda čo som ja našiel, je tento gameplay. Žiadne iné informácie neboli vypustené. Skôr som nehľadal dostatočné. Alebo sme nenašli, no. Lebo ja osobne som bohužiaľ nevidel E3, lebo som nemal čas. Jasné, výhovorky. A túto Mário ju asi moc dobre nesledoval. Ja som sledoval, ale ja, nerozumiem po anglicky, áno, chápem. Bolo to po anglicky. Ja viem po anglicky, ale ešte to som tu kúkal s českým komentátorom, s Fiolom? Ne, ten bol zajtra. Áno, kúkal som to na Indianovi. Dobre, to máš jedno, odbočili sme. Od témy, áno, no ako vidíte, ten gameplay, tam sa strieľajú. To je posledná hra. Áno, toto už je bohužiaľ posledná hra z našej Ubisoft konferencie. Áno, a lúčime sa s vami zatiaľ. Otázka, ktorú z týchto hier by si kúpil? Keby si mohol iba jednu. Vieš čo? A nemusel by si riešiť, že na akú je to konzolu. Asi. Počkaj. A mal by som 4 kamarátov, ktorí by si mohli kúpiť tú hru tiež. Lebo ak áno, tak by som si určite kúpil Rainbow Six Siege. No. No, bolo by to sranda. Čo by som si ja kúpil? Ty Assassin's Creed, ty Far Cry 4. Ja jasne, však Valiant Hearts. Just Dance. A nemáš kameru ani Xbox. A som povedal, keby som mal, vieš, preto hovorím. Ja vážne, ten Just Dance hrozne baví, ale... Ale bohužiaľ nemôže to hrať, lebo každý ste videli, aké konsekvencie boli, keď naposledy to robil. Dobre, skončíme. Dobre. No, pokiaľ ste nevideli predchádzajúce video, kliknite sem. Ukáž brucho. To ste už ukazovali na začiatku. A následovné video, kliknite sem. Áno, toto je koniec našej Ubisoft konferencie. A pamätajte si, nič, ďalej.